1. januára 1993 vznikla samostatná Slovenská republika. Vznikla vo veľmi turbulentných časoch a problémy ju očakávali na všetkých frontoch. V oblasti domácej politiky, v oblasti ekonomickej, aj v oblasti medzinárodného ukotvenia. Rozpačité postoje k vlastnej štátnosti sme zaznamenávali nielen zvonku, zo zahraničia, ale aj zvnútra. Slovenská spoločnosť bola roztrieštená a rozhašterená. A najvýraznejším fenoménom, ktorý dokázal Slovensko a Slovákov zjednotiť, bol šport. Aspoň na krátke okamihy sme sa spájali v pozitívnych emóciách. 3, 2, 1, koniec! Aspoň na krátke okamihy sme boli na seba spoločne hrdí. Michal Martikán na prvej priečke. Vďaka hokejistom v Lillehammeri v 94. Vo Švédsku v roku 2002. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! A dlhé roky aj vďaka úžasnej zlatej generácii s ich úspechmi v NHL. Spoločenskú pozitívnu eufóriu vyvolal aj 17-ročný Martikán so svojím olympijským zlatom a aj všetci jeho vodácky nasledovatelia. Opojné okamihy nášmu národu prinášali aj tenisti, a je to tam, Dominik Hrbatý to zvládol, fantázia, biatlonisti, Áno, Nastia Kuzminová je na prvom mieste. A mnohí ďalší športovci. Slovensko má kompletnú medailovú zbierku. A medzi nimi naozaj výnimočné miesto patrí mužovi, ktorý sa narodil v Žiline 26. januára 1990. Len 2 roky predtým, ako vznikol náš štát. Meno tohto muža je Peter Sagan. Slovenský panteón. Peter Sagan. Možno sa vám zdá zvláštne, že sa v panteóne najväčších osobností Slovenska medzi politikmi, medzi národnými buditeľmi, medzi intelektuálmi nachádza aj tento mladý muž, športovec. Avšak skúste si spomenúť na to, ako práve športovci v dejinách našej slobodnej demokratickej vlasti dokázali u ľudí vyburcovať pozitívnu emóciu. Ako dokázali ľudí spojiť. Ďakujem. A hneď vás všetky pochybnosti prejdú a poviete si, že áno, športovci do panteónu najväčších osobností patria. A prečo práve Peter Sagan? O tom si povieme už o chvíľu. Stačí sa pozrieť na internet. Masy jeho fanúšikov si našu krajinu vyhľadali možno po prvý krát práve kvôli tomu, že z nej pochádza Peter Sagan. Ale ak chceme pochopiť fenomén Peter Sagan, musíme zabudnúť na jeho terajšiu slávu a musíme sa vrátiť tam, kde to všetko začalo. Do Žiliny. Jeden z najznámejších športových fenoménov na svete sa narodil koncom 20. storočia práve tu,
v žilinskej štvrti Bôrik, kde jeho rodičia mali malý obchod s potravinami. Keď sa tu ako malý chlapec preháňal po uliciach, nikto ešte nemohol tušiť, že sa raz nezmazateľne zapíše do histórie svetového športu a že Slovákov poblázni dokonca ešte viac ako hokejisti. A to už je čo povedať. Výborne, Jurko, prvý, výborne. A teraz poď, Peťko, poď. Juri, poď. Odštartuj ho, poď. Pripravičia, pozor, start. Toto je malý Peter a jeho prvý kontakt s cyklistikou. Ako ste si mohli všimnúť, rovnako vtedy, tak aj dnes, nebral sa príliš vážne a snažil sa užívať si každý moment. Peťo je iný ako všetci cyklisti a to je práve jeho najväčšia výhoda. Nedá sa povedať, že v čom alebo v akej veci je výnimočný, ale všetko tak zapadlo ako malo a Peter je teraz tam, kde je. Je trojnásobný majster sveta, čo ešte nikto za sebou nedokázal. Meno Peter Sagan je dnes známe na celom svete, hlavne tam, kde ľudia bicyklujú. A preto je na čase povedať si o ňom niečo viac, než len to, že na bicykli nemá konkurenciu. Ja keď som bol menší, tak som robil aj futbal, aj gotoval do rozhoru, čo ma na tanečnú daline. Ale to som mal 7-8 rokov. Predtým, ako sa Peter Sagan dostal k bicyklu, vyskúšal futbal a tanec. Ani jedno z toho nebolo to pravé. Stále však cítil, že sa chce hýbať, že chce napredovať a že sa chce v niečom zlepšovať. Vtedy zasiahol osud a jeho brat Juraj. Peťo, ideš sa bicyklovať? Čo? Ideš na bicykel? Práve v tento deň Peter Sagan naplno prepadol cyklistike. Ešte to ani sám netuší, ale o pár krátkych rokov si oblečie dúhový dres majstra sveta. Peťo je majster sveta! Peťo, máš to! Obrovský úspech! Korunováca, konečne to Petrovi vyšlo! Peťo, keď prišiel na tie prvé tréningy, tak on už za mladí pôsobil taký sižiatostivý chlapec a veľmi súťaživý typ. Takže on už od prvých tých, by som povedal, tréningov, počiatkov strašne chcel súťažiť, strašne sa chcel porovnávať. Bol strašne taký snaživý. Vyrastal v party, ktorá bola v podstate o rok, o dva staršia. Tým pádom boli vyrastenejší, tým pádom boli aj fyzicky lepší, aj výkonnostne lepší. A toho vlastne od malička si myslím tak naštartovalo. Brat začal robiť cyklistiku a vyhral prvé dva preteky. No a ja som sa tam bol pozrieť tiež a potom späť sme šli aj s trénerom v aute. Tak bravo, že poď aj ty skúsiť. Tak ja som chodil aj po diskotékach cez zimu a tak, ale moc ma to nejako neoslovilo. No a tie ešte baby, čo som tam videl, tak ma tiež nejako neohúrili, takže neviem. Počuli ste dobre. Našťastie lásku svojho života nestretol a mohol sa naplno venovať svojej najmilovanejšej cyklistike. OK,
Keď som si uvedomil, že Peter to môže dotiahnuť veľmi ďaleko, si veľmi dobre spomínam. Bolo to v Dumnici nad Váhom, boli to preteky na horských bicykloch. Peter vyštartoval, ja som išiel na taký prvý kopček, asi 200 metrov za štartom. A čakal som, kedy teda Peter pôjde. Prešiel celý ten pelotón a zrazu nikde, nikto, tak som išiel oproti a tam bol plačúci Peťo, že super mu narazil do riaditkami do kolena a proste ho to bolelo a nechcel pokračovať ďalej. Ja som len posadil na bicykel a potiahol, že pôjdeš. A proste s plačom išiel ďalej a išiel som do cieľa. A čakal som, že tak Peter tak možno bol dobrý už v tom čase, že dotiahne to aspoň toho predposledného, lebo ten zásek bol možno minúta, dve. A zrazu sa vynoril maďarský pretekár pred cieľom, taký kopček tam bol, skočil maďarský pretekár a zrazu zatačky sa vynoril Peter. Zatačke ešte toho maďarského pretekára predbehol a tak ako tí cyklisti hádžu ten bicykel, tak hodil Peter bicykel do cieľa a vyhral. A vtedy som si povedal, že to je víťazný typ, z toho niečo bude. Sagan je dnes známy nielen ako mimoriadny športovec, ale aj ako veľký zabávač. Má ten dar, že sa nikdy neberie príliš vážne. A rovnaké to bolo aj v jeho detstve. Už o chvíľu má nastúpiť na pretek slovenského pohára tu v Seredi. Nevyzerá príliš profesionálne, čo poviete? Petrov bicykel sa totiž pokazil, ale on chcel na pretek aj tak nastúpiť. A tak mu nezostalo nič iné, iba si požičať bicykel svojej sestry. Mnoho pretekárov si ho prišlo obzrieť už pred štartom, ale ešte viac ich bolo po preteku. Peter Sagan totiž vyhral. Peťo bol skromný chlapec, nepotrpel si na pretekársku módu. Jazdil aj na škrípajúcom bicykli a vo vyťahanom drese po starších kolegoch. Keď potreboval doplniť tekutiny, stačila mu voda. Najdôležitejšie ale bolo, že nevynechal ani jeden jediný tréning. Ak máte náhodou tendenciu závidieť Saganovcom peniaze a slávu a všetko, čo s tým súvisí, prosím, zadržte. Petrov otec, ako aj Peter, začínali vo veľmi skromných podmienkach a všetko, čo Peter Sagan získal, získal tvrdou drinou a svojou šikovnosťou. Petrovku, dobré ráno. Navštevu tu máme. Koľko je hodín? Hodín. V tomto okamihu mal Peter na konte 0 profesionálnych víťazstiev, 0 eur a jeho otec ani nesníval o tom, že sa raz bude takto tešiť z víťazstva syna na Tour de France. Ale poďme späť do čias, kedy mali Saganovci prázdnu chladničku. Aj si idem pozrieť, či viem, čo idem vlastne jesť. No aj si nič. Aj maslo není. Toto by som nemal jesť. Čo už keď vidíme, nič. Lebo vlastne rožok by som nemal jesť celkovo, alebo keď to tak nejako raňajky, nie? Skôr tie osné vločky alebo také cereálne. Peter mal za sebou prvé úspechy a čakalo ho dôležité a ťažké rozhodnutie. Zostať v teréne, kde sa mu darí, alebo prejsť na cestu, kde môže dosiahnuť skutočne svetové úspechy. Dlho v tom nemal jasno ani samotný Peter. Ba dokonca sa zdalo,
že viac inklinuje k terénu. No nakoniec sa rozhodol a dnes už nikto nepochybuje, že jeho rozhodnutie bolo správne. Peter Sagan nedosahoval prvé skutočne veľké úspechy v cestnej cyklistike, pretože sa predovšetkým počas jary a leta venoval horským bicyklom a potom na jeseň a v zime cyklokrosu. Prišli však juniorské majstrovstvá sveta 2008 na ceste v Mexiku a on okamžite siahal na medailu. Nemal ešte na svojom konte príliš veľa skúseností s cestnou cyklistikou. Traja talianskí súperi to využili, v závere ho uštvali a napokon finišovali pred ním. Peter medailu nezískal, ale bol to pre ňoho stimul, takže môžeme povedať, že na cestnú cyklistiku určite nezanevrel. Tu niekde sa začala výraznejšie rozrastať Petrova zbierka trofejí. Táto bola z roku 2007. Z majstrovstiev Európy v cross country v Turecku. Táto je z cyklokrosu vo Švajčiarsku. V deň svojich narodenín v roku 2008 získal túto. Z cyklokrosu v talianskom Trevíze. A táto, to je už titul. Majstra Európy v cross country. Získal ho v nemeckom St. Wendeli. Rok 2008 zakončil takto. Získal titul juniorského majstra sveta v horskej cyklistike, tentoraz v talianskom Val di Sole. Takéto veľké úspechy nemohli zostať bez povšimnutia. Prišla prvá vážna ponuka. Peter ju dostal z Belgicka, z týmu Quickstep. Peter v snahe získať svoju prvú profesionálnu zmluvu išiel do Belgicka, no a častokrát to tak býva, že keď sa stretnú nejakí dvaja velikáni, že tam medzi nimi je napokon nejaký rozpor, alebo proste, že nenajdu k sebe cestu. A to bol vlastne vzťah, ten prvotný vzťah Peter Sagan, Patrick Lefebvre, mimoriadne úspešný manažer týmu Quickstep. Zrejme Peter ho nejako neoslovil v tom prvom tréningovom tábore, no a tak sa stalo, že profesionálna zmluva nebola uzavretá. No a Patrick Lefebvre, ktorý má mimoriadny kredit a renome v svetovej cyklistike, tak všetci v tom zákulisí vedia, že to dodnes veľmi ľutuje a že to považuje za jeden z svojich veľkých omylov. Peter z Belgicka zamieril do Talianska. V testoch týmu Liquigas dosiahol na 19-ročného chlapca neobvykle dobré výsledky a mnohých členov tohto špičkového tímu doslova šokoval. Peter tak získal nielen zmluvu, ale aj prísľub, že sa bude môcť venovať horskej cyklistike. Dobrý večer, začínajú sa góly vody sekundy. Pol roka potom, ako sa tešil z titulu juniorského majstra sveta v cross country, si dal Peter Sagan predčasný darček 19. narodeninám. Upísal sa totiž poprednému cyklistickému týmu Liquigas. Pre mňa je to dosť veľká podsta, lebo zase takéto angažma som asi ani nečakal, že z takého veľkého týmu by sa ozvali. Tak som veľmi rád, že to zatiaľ tak to vychádza. Mnohí začínajúci cyklisti sa postupe medzi profesionálov a niekoľko sezón učia. Peter takúto školu nepotreboval. Už vo svojom prvom štarte sa ocitol spoločnú úniku spolu s vtedy fenoménom Lanceom Armstrongom a dokázal s ním vydržať a byť rovnocenným partnerom. Peter Sagan nemal ešte ani 20 rokov, keď sa ako nový člen týmu Liquigas v prvom štarte kritériu v Adelaide pred tradičnými otváracími pretekmi Pro Tour sezóny Tour Down Under stretol z oči v oči s legendou cestnej cyklistiky Lanceom Armstrongom. Peter sa s ním dostal do úniku a napriek zraneniu a 17 stehom na ruke dokonca skončil v kráľovskej etape v pretekoch okolo Austrálie na úctyhodnom 4. mieste.
No a po príchode na európsky kontinent na etapové preteky Paríž-Nice už bolo všetkým jasné, že slovenský jazdec vstupuje do veľkej histórie svetovej cyklistiky. A na Slovensku sme si začali zvykať na takéto dobré športové správy. Pekný večer pri sledovaní športu. Slovenský cyklista Peter Sagan pokračuje vo svojich bombastických výkonoch na pretekoch Paríž-Nice. Po víťazstve v tretej etape si pripísal na konto rovnaký výsledok aj v piatej s cieľom v Aix-en-Provence. Čo bolo na Petrovi vždy pozoruhodné, je to, že vedel vždy, ako pracovať a ako zúročiť svoje vlastné kvality. No a tak sa to prejavilo vlastne pri tom, čo ja nazývam nálet do svetovej špičky. To bola jeho účasť na Paríž-Nice 2010. Tam ani nemal štartovať, išiel ako náhradník za Poliaka Mačeja Vodnára. Vyhral tretiu a piatú etapu a vyhral svoju prvú veľkú bodovaciu súťaž. No a vlastne potom aj v tých ďalších rokoch sa prejavilo, že má práve kvality na to, aby vyhrával bodovacie súťaže, že nikdy nebude typom pretekára, ktorý môže útočiť na celkové prvenstvo, pretože všetky veľké etapové preteky majú aj kopcovitý terén, kopcovité etapy. Takže Peter dokázal vždy vsádzať na to, čo ho robí veľký. S jedlom rastie chuť. A Peter sa tak po zisku zeleného dresu skutočne rozbehol. V roku 2011 úspešne finišoval v 6. etape Vuelty a España v Kordobe. Bol to Petrov premiérový štart a ide o jeden z najväčších etapových pretekov na svete. Jeden zo slávneho tria Grand Tour. Počas pretekov v tom roku pridal ešte ďalšie dve etapové víťazstvá. Pričom to druhé si šetril až na záver pretekov v Madride, kde má úspešný triumf vždy dvojnásobnú cenu. Ahoj, Kusina. V pohode. Akurát som na izbe. Ideme... Chystám sa na preteky. Zatiaľ je počasie celkom dobré, čož dúfam, že vydrží. It was a special year. I won World Championships. That was, I think, the most amazing results in my life. Ak vás miatli Petrove slová o titule majstra sveta, ste pozorní a máte pravdu. Posúvame sa v čase. Tímové video bolo z roku 2016 a my sa ním dostávame k prvému celosvetovo nevídanému vrcholu Petrovej kariéry. K majstrovstvám sveta. Byť majstrom sveta je fajn. Byť majstrom sveta dvakrát za sebou je úžasný výkon. Ale byť majstrom sveta trikrát za sebou, to dokázal iba jediný cyklista. Náš Peter Sagan. Poďme si teraz pripomenúť tieto jeho fenomenálne výkony. Ale to riziko môže priniesť úspech. Samozrejme, musí riskovať. Musí riskovať, Peťo riskuje a bez hľadu, ako to dopadne. Výborné, Peter. Lepšie to nemohol urobiť. Jeho zlatý hat-trick sa začal v roku 2015 v americkom Richmonde. Vďaka solovej jazde už niekoľko kilometrov pred cieľom režiroval svoje víťazstvo len on sám. Peter Sagan a jeho boj o zlatú medailu vrcholí a vyzerá, že bude úspešný. Peťo, je to kúsok. Tak to je doslova vyšpíkanie sa do posledného kúska v závere, ale Peter Sagan to už vydrží. A jeho úsilie a risk bude korunovaný úspechom. Peťo, poď! Peťo, ešte poď! Posledné metre pre Petra Sagana. 50 metrov, 50 metrov! Majstra sveta, už to môže povedať! Peťo je majster sveta! Peťo, máš to! Obrovský úspech! Korunovace, konečne to Petrovi vyšlo! Vyšlo to, ale majstra sveta! Peťo, je to doma!
pravú mestrá. To muselo prísť. Neskutočné. Prvý úspech majstra sveta bol pekný pre mňa, lebo bol som tam prítomný. Bolo to tak, že Peťo prišiel pred pasku, zastavil, ako keby išiel do obchodu na nakup 3 metre pred čiaru a takto sa pozrel, že kde ste. Takže bolo to pekné, no a som obehol tú celú pasku a bolo tam ohradené, no a tí kovboji hneď ma vytlačili, že tam nemôžem ísť, hneď tam 30 tých novinárov, mikrofónov. Tak som zapískal na Peťa, hovorím Peťo, no a prišiel ku mne nehal ich tak a tak som ho vyobímal, pogratuloval, potom sa vrátil a robil rozhovor. Krásny záver. Hovorili sme o tom. Takýmto spôsobom vyhrať majstra sveta, nebal sa, je to tam. Viackrát víťazstvo prišiel, keď mu v rozhodujúcich momentoch paráda. Vždy niekto ušiel, teraz to zobral sám do svojich rúk. Otec Petra Sagana sa vďaka synovým úspechom aj pekne rozcestoval. Rok po americkom Richmonde sa majstrovstvá sveta konali v katarskej Dohe a Peter sem pricestoval ako jeden z veľkých favoritov. Aj keď podmienky na pretekoch mali byť úplne iné. Takmer dokonalá rovina, teploty tesne pod 40 a väčšina trate otvorenej pre cyklistov neznámej púšti. A ako Peter dopadol? V Katare získal druhé zlato, keď v dramatickom závere porazil dvoch skvelých šprintérov, Cavendisha a Bonena. A kde je Peter Sagan? Je tam... Ide úplne popri bariére zprava. A je to majster sveta, je to majster sveta, máme majstra sveta! Máme ho tam! Máme ho tam! Opäť máme majstra sveta! Ako šiestý cyklista histórie obhájil majstrovský titul a opäť bude v dúhovom drese. Tak to je bomba! A do tretice triumfoval v Norsku. Až do záveru pretekov nedával o sebe veľa vedieť a šetril sily. Zvíťazil v záverečnom šprinte len o niekoľko centimetrov. Kristof rozbieha štvrtá, Peter Sagan za Kristofom, ale pozor na tú druhú stranu. A je tam Peter Sagan, ktorý nastupuje. Peter Sagan bojuje o víťazstvo a vyzerá to tak, že by to mohol zvládnuť. Peter Sagan, majster sveta! Fenomenálny úspech je završený. Z najpozoruhodnejších výsledkov, nielen cyklistickej, ale vôbec športovej histórie, vyhrať trikrát za sebou majstrovstvá sveta sa nikomu nepodarilo. Tri rôzne taktiky, tri víťazstvá. Stále ten istý, fenomenálny Peter Sagan. To, čo Peter Sagan v roku 2017 dokázal, to sa dosiaľ nikomu v histórii majstrovstiev sveta cestnej cyklistiky nepodarilo. A myslím, že sa to aj veľmi dlho nikomu nepodarí. Peter trikrát vyhral zlato a vytvoril tak neprerušený hat-trick. V čom teda tkvie jeho sila? V tvrdej práci. Ako Peter sám hovorí, tréning má vždy prednosť. Neoddeliteľnou súčasťou tréningového procesu profesionálnych športovcov je aj dieta. Ako sa o Petrovi vyjadril jeho tréner Pači Vila.
Nemá zmysel Petrovi zakazovať akékoľvek nezdravé jedlá, keď má dni voľna. Peter by vás s prepáčením poslal do keľu. Na druhej strane jedným dýchom dodáva, Peter je profesionál a vie, čo mu prospieva a naopak, čo mu škodí. Po pretekoch on si dával, myslím si, už teraz nepraktizuje, ale vždy zjedol sačok gumených medvedíkov, zapíjal to svojimi nápojmi, ktoré mal veril iba jednej značke a myslím si, že niekoľko sezón veril iba tejto jednej značke on toho nápoju, ktorý používal. Áno, Peter si dá aj gumených medvedíkov, pretože k jedlu, rovnako ako k životu, pristupuje uvoľnene a práve z tejto pohody vyrastajú jeho extrémne svetové výkony. Priznal, že sa vo Francúzsku cítil ako doma. Podpora fanúšikov ho hnala vpred. Takže Peter má ako prvý na svete čistý hat-trick s titulom majstra sveta. Získal ho trikrát. Neprerušovane za sebou, a to v rokoch 2015, 2016 a 2017. Nezmazateľným spôsobom sa však zapísal aj do dejín starej dámy. Do dejín pretekov, ktoré vo svete cyklistiky predstavujú absolútny vrchol. Do dejín Tour de France. Po rokoch, kedy sa svetová cyklistika vrátane Tour de France otriasla dopingovými škandálmi, Peter vtrhol na scénu ako nový typ hrdinu. V roku 2012 stal Peter Sagan na štarte Tour de France prvýkrát. A hneď v prvej etape, ktorá mala pred cieľom v belgickom Serangu členitejší záver, prevalcoval súperov. O dva dni neskôr sa prehnal okolo svojich súperov, imitujúc Foresta Gumpa a dal celému svetu na známosť, že cyklistika má nového adepta na trón. Peter bol nováčik s okamžitým triumfom. Nováčik, ktorý zmazal úvahy o kométe. Zrodila sa totiž hviezda. A v roku 2016 11. etapa do Montpellier priniesla pamätný finiš. Sagan proti štvornásobnému víťazovi Tour de France Chrisovi Froomeovi. A Sagan zvíťazil. A ešte Froome ide špurtovať, aha. Froome sa pokúša niečo urobiť. Bacha. Etapou, ale Peter Sagan to má absolútne vo svojej moci a vyhráva 11. etapu po druhýkrát v tomto ročníku a celkovo 6. krát vyhráva Peter Sagan etapu. Fantázia. Podávať také výkony počas celých pretekov je mimoriadne náročné. Preteky trvajú 23 dní, z toho 21 dní sa jazdí. Jedna etapa má v priemere 160 km. Skúsme si teda predstaviť, že máme za sebou 160 km na bicykli a pred sebou iba niekoľko hodín, kým vyrazíme na ďalšiu etapu. Pritom niektoré môžu mať až 230 km a treba ich zvládnuť za 5,5 hodiny. Peter si teda svoj odpočinok zaslúži a my ho nebudeme rušiť. Tell me, like, you can do everything. It's not true.
Era è lunga strada arrivare là. Without bike I am not here for sure. But still this is important to have fun. Zelený dres sa stal novým symbolom pre športové Slovensko. A Sagana z neho v ďalších rokoch žiadny priamy športový konkurent nevyzliekol. Peter prvýkrát štartoval na Tour de France v roku 2012 a z prvých šiestich etáp vyhral 3. Suverene sa stal víťazom bodovacej súťaže. No a ten zelený dres mu potom patril aj v ďalších 4 rokoch, čiže vyhral ho ako prvý 5-krát za sebou s tým, že 5-krát ešte len štartoval a už má vlastne všetky zelené dresy. No a potom prišiel ten nešťastný rok 2017. Pre vás aktuálne a exkluzívne informácie priamo z Tour de France. Vitajte pri goloch v dvoch sekundách. Hoci Peter Sagan aj dnes športoval o víťazstvo a v štvrtej etape skončil druhý za Francúzom Demarom, napokon sa všetko skončilo úplne inak. Športu totiž predchádzala kolízia medzi Saganom a Markom Cavendishom, po ktorej nasledoval pád britského cyklistu. Rozhodcovia analyzovali videozáznam a usúdili, že Saganové konanie bolo v rozpore s pravidlami a hoci mu najskôr udelili iba časovú a bodovú penalizáciu, o 19. hodine rozhodli o definitívnom vylúčení majstra sveta zo 104. ročníka najslávnejších cyklistických pretekov na svete. Petrovi Saganovi prisúdili, že bol príčinou pádu jeho supera Brita Cavendisha, lenže to vôbec nebola pravda, čo v zápäti ukázali rôzne zábery televízií z rôznych strán. Ale žiaľ, rozhodcovia usúdili tak, ako usúdili. Nakoniec sa mu na konci roka Svetová cyklistická únia menom svojho prezidenta Davida Lapartienta ospravedlnila, lenže samozrejme Peter zvyšok Tour musel sledovať na televíznej obrazovke doma. Okrem víťazstiev však Peter Sagan zažíval aj pády. A tie vedia naozaj bolieť. Ich pachuť okúsil napríklad na Tour de France v roku 2013 alebo počas pretekov okolo Flámska v roku 2017. Zrejme najviac ho však nahneval pád na Vuelte v roku 2015, kedy doňho narazila sprievodná motorka. He's not at all happy. I think that was the medical car. Oh my goodness. By his demeanor, I think somebody has caused this. Peter sa však ani napriek pádom nevzdával. Napokon, inak by sa nikdy nemohol stať majstrom sveta. Veľa športovcov to nejako moc prežíva, nie? Že teraz som vyhral z hurá a potom prehrá, celý svet je proti nemu, ho prehral, ne? Čo ja viem, to zase taký nie som, raz sa darí, raz nie a keď sa nedarí, tak si z toho nič nerobím, no proste ho ide ďalej a za 3 mesiace, alebo za mesiac, možno za 2 dní zase niečo vyhrám. V lete 2018 sa Peter vrátil do Francúzska opäť vo veľkom štýle, čo je pozoruhodné, on všetky zelené dresy vyhral tak, že nebolo pochyb o tom, že získa ten zelený dres, že by tam bola nejaká tesná súťaž. Takže najskôr v tom roku 2018 vyrovnal rekord 6 víťazstiev Nemca Erika Zabela, no a v roku 2019 si už ten rekord prisvojil. Takže historicky je to najúspešnejší pretekár bodovacej súťaže na Tour de France. 7-krát to nikto nevyhral. No až ďalšie 10 ročia nám dajú odpoveď na otázku, či sa to vôbec niekomu niekedy podarí. V týchto časoch si zjavne nielen fanúšikovia na Slovensku mysleli, že Sagan je boh. Teraz nastupuje Peter Sagan za Arnom Demarom, ktorý vedie. Aj Sonny Colbrelli tam finišuje, ale Peter Sagan má asi najviac síl. Je to tak, že Peter Sagan vyhráva ďalšiu etapu na Tour de France a vyhráva pred Sonnym Colbrellim a Arnom Demarom. Návrat kráľa na Tour de France bol ako inak impozantný. V roku 2018 vyhral 3 etapy.
po druhej mu už patril ten najcennejší, žltý dres. Tour de France, to pre Petra nebol len veľký boj o etapové víťazstva. Extrémne ťažké kopce v Pyrenejach a Alpách boli každoročnou hrozbou ukončenia víťazných plánov. Ani v týchto situáciách, keď išlo o jeho prežitie v náročných pretekoch, ho neopúšťal zmysel pre show. S nadhľadom bavil cyklistických priaznivcov. Okrem Petrových výkonov je na ňom úžasný aj jeho štýl. Nie, nie, na toto som nemyslel. A na toto už vôbec nie. Mal som na mysli Petrovú povahu, jeho autentickosť a špecifický zmysel pre humor. OK, hello everybody, we will see in the Qatar, maybe. And I just go to embark. Pozerajte priamy prenos na STV a držte nám palce, ideme do toho. Počuli ste už o tom, aby sa vrcholový športovec pri vrcholovom výkone venoval fanúšikovi a podpísal mu knihu? Áno, počuli, veď o tom rozprával celý svet, keď Peter predviedol tento kúsok v jednej z etáp na Tour de France. Za zmienku stojí, že Peťo Sagan svoju slávu a dobré meno využíva aj na propagáciu podujatí, ktoré pomáhajú vychovávať novú generáciu cyklistov. Jeho meno napríklad nesie Cyklistická akadémia, ale aj preteky, Detská túr Petra Sagana či iné charitatívne akcie. Meno Petra Sagana má vo svete takú silu, že ak by aj hneď teraz zavesil šport na klinec a venoval sa iba reklame, určite by sa nenudil. Už ide do tuhého, to sú tie naozaj závažné momenty. Peťo je v pohode. Peter Sagan vyzerá naozaj veľmi dobre, veľmi sviežo a to peloton nestihne. Peter Sagan si ide pre víťazstvo. A vyzerá to opäť na Petra Sagana a jeho zdrvujúci záver. Všetko berie do vlastných rúk. Veľmi skorý nástup Petra Sagana a nikto nebude stačiť na slovenského fenoména. Je to tak, Peter Sagan s ďalším víťazstvom. Peter Sagan má výbornú pozíciu. Výborné, ide. Kristof versus Sagan, Degenkov tam je takisto. No, bude to Peter Sagan alebo Kristof? Keď si naši hokejisti v roku 2002 vybojovali zlato, celé Slovensko bolo na nohách. Žezlo prvenstva po nich prebral Peter Sagan a dnes je zrejme najvýraznejším jednotlivcom, ktorý reprezentuje našu krajinu na svetovej scéne. Keď súťaží Peter Sagan, Slováci sa dajú do kresiel a zapínajú televízor, aby ho povzbudili. Niektorí dokonca cestujú do dejiska zápolenia, aby ho povzbudzovali naživo. Odhodlanie a bojovnosť Petra Sagana nám ukazuje, že aj keď sme malá krajina, máme byť na čo hrdí. A v tom je Petrova skutočná veľkosť. Say Roy, say God, give me a
your choice. Say, Lord. I say, Christ, I don't believe in Peter Pan, Frankenstein or Superman. Oh,